chvála Bohu, a Bohu zaplať aj za to, že sme teraz tu že sme sa ešte takto v takomto bude stretli a že môžeme nejak tak pobudnúť v tej družnej debate či dnešnej, alebo aj zajtra. Dokumentov o Slanici, však na miesto najlepšie poznáte vy, ktorí ste zháňali doklady majetkové, že koľko vás to stalo úsilia, námahy, kým ste niečo zohnali v rámci reštitúcie. Ja by som mu teraz poprosil vzhľadom k tomu, že ju trošku čas tlačí, že ako mi povedala, nemôže vydržať celý večer pri nás, takže by nejak o tom zámere trošku vás tak poinformovala bližšie, že čo nás čaká a čo bude potrebovať od nás. Dobrý večer, prajem alebo podvečer. Som rada, že môžem byť pri takomto krásnom našom stretnutí. Už Jožko povedal, že pochádzam do susednej bývalej vašej obce z Dobrohlavy. Nie som tu ako starostka, ale som tu preto, že chcem vám pomôcť vydať monografiu bývalej vašej obce Slanica. Prečo? Keď som robila monografiu našej obce z Dobrohlava, tak tam som sa stretla s nejakými materiálmi, s nejakými Vidíte, že som tu na si stoličík pripravili hodne, ale dostal som tu sám, čiže pri tej príležitosti chcem ospravedlniť Karolka Migru, ktorý mi telefonoval včera, že sa necíti nejak najlepšie, že zo zdravotných dôvodov sa dnešného stretnutia nemôže zúčastniť, takže vás všetkých srdečne pozdravuje. No a z toho vyplýva, že budem si to musieť nejak tak odmoderovať asi sám, bo on nám to nejak ten večer tak viedol. Ja som len tie oficiálne správy predkladal, no ale dneska čiže určite sa to bude týkať aj vás individuálne, ktorý ste dali. Ja by som vás, nebudem nejak citovať, ale spomeniem, alebo vytrhnem tu na niektoré veci, ktoré oni teraz u nás v rámci týchto reštitúcií ešte stále pýtajú a požadujú, aby sme im dokladovali. Z tých žiadostí individuálnych ste taktiež označili aj urbár, od vlastníkovi s vyznačením právoplatnosti. To bude problém, lebo veľa vecí boli potvrdení o štátnom občianstve. Znova máme dávať? No tak, ak to máte... Tam je to všetko? No ale budeme to musieť k úrbaru, čiže ak to tam neviem, ako formou, či to je tam dáme odchodníky, alebo čo, lebo toto všetko máme aj k úrbaru. Protokoly, na ktorých sú zapísané podiely jednotlivých urbárnikov, za ktorých uplatňujeme návratné vlastníctva. No. Ďalej, či sme obdržali náhradu za vyvlastnenie. O reštitúcie teraz prerušené a bude pokračovať až potom. No ďalej chcú, aby sme špecifikovali návrh, na ktoré pozemky si uplatňuje reštitučný nárok. No. Ďalej individuálne protokoly, na ktorých sú zapísané podiely jednotlivých urbárnikov, za ktorých uplatňujeme návratné vlastníctva, zoznam urbárnikov, podielní a to z obdobia, kedy pozemky prešli do vlastníctva družstva, resp. štátu, a to má obsahovať meno prírodstvo, rodistíctvo, dátum narodenia, bydlisko, pôvodný vlastník, požiadanie.
Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, zabudli ste na povzbudenie, ktoré sa vám prihovára do syna. Syn môj, nepohrdaj Pánovou výchovou, ani neklesaj, keď ťa on káža, lebo koho Pán miluje, toho trestce a šľahá každého, koho prijíma za syna. Je na vašu nápravu, čo znášate. Boh s vami zaobchádza ako so synmi, a ktorého syna by otec nekázal. Pravda, každá výchova prítomnosti sa nezdá radosná, ale krušná. Neskôr však prináša uspokojujúce ovocie spravodlivosti tým, ktorí koná vycvičil. Preto skrušte ochabnuté ruky a podlomené kolená. A vaše nohy nech kráčajú rovno, aby sa to, čo je chromé, nevyklobilo, ale skôr, aby sa uzdravilo. Počuli sme Božie slovo. Raz mi ktorý si človek povedal, že keď tak nedeľu príjem do kostola, idem s tým, aby som si trošičku tak aj odýchol, načerpal sily. A keď ten pán farár spustí na tej kazateľnici, tak odídem taký podráždený, znechutený. Takže ja dúfam, že to nebude také spustenie. Máme teraz takú tému, veľmi, povedal by som, takú slovú, skôr až príjemnú tému o nebeskom kráľovstve od minulej nedele a rovnako sa k tomu vraciame dnešným evanjeliom aj dnes. To, čo Pán Ježiš dal so slovom evanjelium, radostná zvesť o Božom kráľovstve. On prišiel preto, aby teda pozval ľudí, že mám pre vás pripravené niečo krásne, čo ukrasené smrti, ak mi budete verní. O tomto sa rozpráva aj pre kniaza, bratia a sestry. Ja verím, že nám to spoločne pomôže, tak sa preto ešte viacej možno zapáliť. Prečo? Ako si sa trošku tak akoby opakuje táto téma. Istom zmysle sa opakuje, ale v istom zmysle sa skôr ešte prehlbuje. A prehlbuje sa tým, čo položil akýsi neznámy človek Pánu Ježišovi pri ceste z dediny do dediny. Položil mu otázku. Pane, je málo tých, čo budú spasení? To by nás zaujímalo. Koľko? Veľa? Málo? 120 000, ako hovoria niektorí, alebo ešte miliardy. Za touto otázkou však sa skrýva nielen taká ľudská zvedavosť. Budem a ja spasený. Budem a ja patriť medzi tých, ktorí budú spasení. Ten
mu rozprávali viac o tom nebi na nebo za pán Máriu, tak ako nebi, tak to bolo také možno všeobecnejšie. Tento týždeň, teda minulý týždeň, tie čítania o nebeskom kráľovstve, katastrofné podobenstva, tiež nám to mohlo prikladať tak všeobecne. Ale práve to dnešné evanjelium hovorí o tom, tie slová toho neznámeho človeka chcú nám si povedať, že túto otázku má v srdci každý jeden človek. A tak ja pevne verím, že aj vy ste tu všetci s tým, že tak túžite si odpovedať tú otázku, budem aj spasený, pôjdem aj ja do neba, alebo kde pôjdu. Pán Ježiš ale neodpovedá, či áno, pôjdeš a všetci, čo ste tu, pôjdu jedine, čo tam povedal, že to Abraham Izákia. Tí budú v kráľovstve, tí vlastne srdci v tomto evanjeliu. Ale ostatní nejako nie. Prečo? On nechce len zodpovedať cieľavosť. Nechce len zodpovedať otázku, či nám bude alebo nie. On chce zodpovedať múdrosť. A múdra otázka je mala znieť, čo mám robiť, aby som bol spasený, čo nemám robiť, aby som spasený. No na túto otázku Pán Ježiš odpovedá dvoma odpovedami. To negatívno a pozitívno. Aby sme sa dostali tej pozitívnej, čo robiť, tak najprv si rozhodujeme, čo to nemáme. Tak to, čo nemáme robiť, je spoliehať sa iba na svoj pôvod, spoliehať sa na nejakú rasu, na nejaké spoločenské postavenie, na príslušnosť, napríklad tomu, že som pokrstený, nejako patrím do cirkvi, spoliehať sa na niečo, čo patrí do minulosti a nejako si nejakom zakladať. Napríklad človek, ktorý by žiť a židovský národ, to mi stačí, ale aj tak spravodlivé do našej reči znamená, a zvykové nábožnosti, ale aj aby sme svoju náboženstvo poslušnosťou voči Tebe. Preto sa pripájame k